Dispatch, this is Division Agent Fei Lau, empowered and authorized by Executive Order and DHS Directive 51. Strelba na blízku. We're under an all-out assault. I'm not sure how much help you... screw it. We'll take anything you can give us. How are you on my comms? We've got your back. Just try not to shoot at anyone who's trying to help you. Over. No, už je akcia tam. Patching into local GTF radio channels. Unit 43, be advised. You have incoming division agents as backup to your location. Oh, koľko ich tam je? About damn time to get us some help. Get him here right now. Foster, we need support on the stairs. Martinez. Oh, to si ty strelil tú raketu. Nejaký hardcore tam vzadu. Sú naši... Tu je. Dobre. Dispatch, situation outside is now under control. My official report, the division saved our sorry asses. Thanks for the report, Bravo Squad. Stay alert out there and keep it frosty. I'm glad you made it. Now let's rebuild our base. Go on in and have a look around. Sme ich nejako... Počkaj, do krytu idú zhora, do krytu. Hej? Počkaj na nich, počkaj. Čo pripravuješ? Niečo? Počujem ťa. Tam bachnem tú bombu. A už môžeš radšej. A tam sú dvaja ešte pri schodoch. Dobre, dostali sme ich. Hore. If you patch me into the security system, I might be able to find Candle's location. Dobre, mám jeden granát, vidím. Po schoroch. There's a lot of these guys, but if you use cover, you should be able to pick them off without making yourself a target. No, fasa, takže teraz opatrne. Pomaly dopredu. Vidíš niekoho? A vidím ich, tam sú vzadu, naľavo. Vidím ich, hej. Pomaličky poďme bližšie, kým nás nevidia. Napravo tiež už. Počkaj, poďme ešte čo najbližšie, ako sa len dá. O, už nás uvideli. Počkaj, to im sa hodilo akože bomba, alebo čo? Fuj. Presne som odtiaľ odskočil. Hostiles detected. Hodili ti granát? No, voľaký plynový, alebo čo to je. Som úplne taký spomalený teraz. Ktorá idú? Bože, tí znesú veľa. Additional hostiles detected. Do boha, ďalší. Dobre, ja som ich prekopil od chrbta. Fialový to je nejaký boss? Neviem. Vyzerá tak. Okay. Postal. Viacej to pekne, ale takže ja som... O boha, krany dostávam. Lekárničku? A ty môžeš healovať tým mečkom, nie? Áno, už som ťa ošetril tiež. Frag.
Ja sa mi tam hodili, ty si videl. Dal som ho. Scandal and her staff are still upstairs, stashed in the kitchen at Kobe's. Pripravený? Poďme. Naľavo už sú tam? Nevidím. Dobre, pripravený? Počkať, hodím granát. Ja si tam dám tú vonu. Jak hodím granát? Aha, vidím už, dobre. A hádžem. Priprav sa. Teraz. Aha, ja som ich tam odpalil, neviem koľko. Paráda. Pomaly bližšie. Ďalší granát hádžem. Flankujem ich z boku. Dole. Dobrá. Jak sme ich dali. Level up. Už som aj 5 level. Idem. Prima. Hlavne vykúkne s hlavou. The escort party's taking heavy fire from the roof. They can't move until you get up there and take down that gunner. We're pinned down. There's no way we'll make it across alive unless someone can get up there and take out the big guns. Choď prvý. All yours, Agent. Smer strecha. Poďme. Alpha Escort, we have an agent on the roof. Has Candle made it to your position? Affirmative. Shearer's staff just arrived. As soon as the hostiles on the roof are gone, we'll get her across safely. No, už sú tu. Warning. Additional hostiles incoming. Idú z diaľky. Gulomečík hore. No jak si poradíme s tým? No, neviem. Máš granáty ešte nejaké? Bacha, ide z bejsbalkou, pomoc! Mám. Warning. Additional Už sa hostiles blíži. incoming. Skočil Hej, ale nemám granáty. Jak si... Idú mu posily, ide ich tam veľa. Idem dole. To vyšší. Boha, tých tam je. To boha. Mal by si ísť z pravej strany, priblíž sa, chod sprava. To nemám malo moc nakrytie. Je... Sakra, mám pravdu. Nevadí, idem aj pomaly dopredu. OK? No ja ich držím pod palbou, takže vedľa si dal. Blížim sa. Dobre? Kde? Á, tam. Dobre, idem mu spoza chrbát. Daj ho. Dobrá. Got the medic safely across.
Candle and all staff accounted for. No casualties. We're off to a good start, agents. Wish I could have had your back out there, but I think we make a hell of a team anyway. When you get back to the base, we'll talk to Candle, and we'll see what she can do for us. Tu niekde strelba na blízku? Aha, áno, poď. Marked location. Tu vľavo. No, tu sú. This is Sparrow 3, over. We'll link up with you shortly. Warning. Hostile forces approaching. Jeden je tam vzadu. A to je. Bližšie. Hostile forces approaching. Prichádzajú posily, sprava. Stav. Nabíjam. Obidí ich z boku. Ja ho zdržím. Tam čekám tam, počkaj. Máš ho? No, už to máme. Dobre. Hostile forces approaching. Prichádzajú posily ďalšie. Aha, o 50 sekúnd musíme udržať ešte tieto zásoby v tejto oblasti. Pojdu, Idú spredu. tak sme mi prišli. Dobre. Počkaj, niečo tu nechal. Idem to pozrieť. Protective pads. Ešte 30 sekúnd. Poďme asi hore k týmto, nie? Nie, vidíš tu táto oblasť. Tuto je vyznačená na mape. Tu musíme vydržať. Jo. Už to asi bude hotovo. Idú ďalší? Lockpick Nie, mám, ešte 10 sekúnd ešte odpočítava. No, čo dostaneme? Objective Sparrow 3 complete. here. We're at your position and good to go. Oh, posily. Dobre, Ja som zabil, poďme do tej strany. počkaj, clear the remaining enemies. Ešte nejakí zvyšní nepriatelia. Tu idú. Area secured. Dobre. Hostiles Dostali neutralized. znovu radšej. Počkaj, toto zelený, tento drop. Vieš to zobrať aj ty zvlášť jeden, ja zvlášť jeden? Ja nevidím tvoj drop, Tuto, tento zelený, nevidíš to? ale ty vidíš iba svoj, ja vidím svoj Jaj, zase. no dobre, už teraz rozumiem. Rukavice. Equip? Dobre. Takže môžeme ísť teraz do tú elektrínu nahodiť. Kde sa tam ide? Počkaj, kade tam ideš? Zľava som išiel. Idem za tebou. Hostage rescue najbližšie tuto. Ale ideme najprv tam, tú elektrínu, nie? Warning. Ja som dal... Počkaj. Detected. Secure the area. Ďalšia obrana pozície Ja nejakej? tam vidím voľakého nepriateľa. To kúsok predo mňou. Ja ešte nevidím nikoho. Vidím už. Napravo. Aj naľavo sú. Poď, Máme poď. zachrániť oných tých hostičov. Hej. Poďme, dajme ich. Počkaj, 5 sú level, takže dáme ich. Granát hádžem vľavo, flashbang, ty daj tých vpravo, v raketov, vieš? Máš? Dobre, raz, dva. Počkaj. Rýchlo! Naľavo tam je, Nabíjam. ten tam sprava mŕtvy. Splameňové tam sa presúva. Dobre. Idem bližšie. Ďalšia vetrovka mi tam padla. Warning. Hostile presence detected. Oha, tu sú však ešte veľa. No to asi vybuchne? Asi hej. Dobre, jeden dole. Druhý dole. Tyvo, toto je strašný zrúd munície. A počkaj, niečo mi padlo. Počkaj na mňa. Dám examíny, tak to čo? To rozoberiem akože? Kečo? Dám examíny. či čo to Examín je mám? iba skontrolovať, prezrieť to. No, čakám ťa. Či, počkaj, to sa čo otvára.
Dajte mi Máme volačo. prezrieť, máme nájsť kľúč. Mám kľúč volaky, asi. Našiel som lekárničku. Ja mám hostičky. Dobre, poďme. Ideš. Á, to sú rukojemníci. Are secured. Oh, thank you so much. That was terrifying. No, I need to get the hell out of here. Dobre, zachránili sme ich. Mám 6 level, dám si volačo. Sarah was using the site as a mass grave, which explains why the cleaners have targeted it. Avoid contact if possible, but do what you have to do to make sure Rhodes gets us the juice we need. That is, Nepriatelia. still alive. Počkaj. Moment, počkaj na mňa. On tak mu to vybuchne. Ešte raz? Level 3. Keď mu strelím zozadu do tej nádrže, mu to vybuchne, vyskúšam. Počkaj, skúsim zameriť, budem mieriť aj ja a poviem ti, kedy strieľame. Raz, dva, teraz. Aj druhého. Jo. Dobre. No tam je ďalší. Tam idú dole pri svini. Poďme bližšie, postupujme. Oni sú tam dole, ja mu tu skúsim streliť. Dobre, nemu som to strelil. Ten už aj vybuchnul. Dobre, dostal som ho. Ja z druhej strany, dobre? Ja idem, ty ideš z druhej? Počkaj, tam sa nedá asi, neviem. Poď tady je to, kde som ja. Tam je asi otvorené schodisko. Aha, lekárnička, to sa hodí. Volá čo svieti. Náboje. Tam je ďalší. Tak je len jeden. Dobre, dali sme ich. Tam sú, už oproti nám. Aha, vidím. Počkaj, hodím im granát, vydrž. Priprav sa. Teraz. Je sprava? Sprava, vzadu. Aj sprava. Dobre. Munícia a... guľomet náboje. Ďalší zakrytom. Dobre, tu nikto zatiaľ. Ale musíme ísť. Počkaj, to je nejaká informácia. Keď sa to restretnú, Prístok. Aha, dobre. Musíš ty najprv, potom ja. dochádzali mi už náboje. We have intel that there are multiple cleaner teams on site. They're looking to burn out the infection, along with anyone who tries to stop them. Be careful. Tam sú oni zasatí. A už sú tam, už sú tam. Už o nás vedia. Počkaj, neukazujú sa. A ja to detonujem. Dobre si ho dal, ten vybuchne. Počkaj, ideme do nejakej zamorenej oblasti, mali by sme si dať masku. Či aj vychádzame zo zamornej, dobre. Contaminated area. Exited. Bacha, už sú tam tí s plameňometmi. Ja pôjdem tu zľava. Ty chod zľava, jo? Priblíž sa. Ja mu to rozstrelím. Ale akurát som mu príliš skoro si strelil. Dobre. Zhora, na teba vidím. Dobre, akurát. Sakra, už idú, už sú tu. Na teba vidím. Napravo. Uteká pod schodami je. Ježiš, ne, granát! Sorry.
Dobre. Activate secondary power relay. Tu nikto. Kde sa môžeme resupli. Dobre, aktivujem. Poď si tam dobiť ono potom na boj. Vydrž, vydrž, vydrž. Tam vzadu jeden. Tak dobre, idem po ľavej pomaly bližšie. Vidím ho tam vpravo hore, vidíš? Aha, vidím tu jedného. Pozoroval, akože on. A za nimi ďalší. Vidím ho tuto. Ja tam dám na stenu, ne? Teraz, dobre. Majú štíty. Ja Nám som nepomôže. dvoch, Dobre, dal som dvoch. teraz došli. Dal som dvoch, ani štíty im nepomohli. Son of a bitch. It's actually working. No more bleeding current into lower Manhattan. A couple more hacks like that and we're in business. Ježiš, Wow, preč, preč, preč. aj zľava. Ježiš, to. Ja si ho to hodil medzi tie one. Teraz kam ideme von? Hostiles inbound on your position. Hostile. A vidím ho vpravo. Warning. Počkaj, ja ťa budem kryť zhora. Contaminated area. Ja Po- ešte idete za ním ďalší, tak počkaj. Povedz, kedy môžem strieľať, ja ťa kryjem z vrchu. Traja sú tam. Povedz, kedy ja strelím raketu. Poď do tých Teraz, domov. už idú. Ale po mne, takže ty sa pohni. Tam sú dole. Správa ďalší dvaja. So štítmi. Jeden dole. Ďalší tam ide. Nabíjam. Hore skočí. Dobrá. Idem k tebe. Slzný plyn som našiel. Spomneme to. Stav. Ďalšie dva vzadu. Hora na plošine. Skoro ma zasiahli tým molotovom. Počkaj, musí to tu dohoriť, nemôžem teraz pomôcť. Ja ho teraz dám. Šeska, lebo pomoc. O boha. Postav. Hore na plošine. Dvaja. Čaká. Ježiš, granát pri mne. Ja som im hore hodil granát. Idem viac sprava. Dobrá. On si tam sám pod seba hodil, videl? Super. Dali sme ich. Aha, ja som si našiel veľkú šiltovku alebo čiapku, alebo čo to je. Hneď si akčnejší. Connect secondary power relay. A ďalšiu musíme vložiť. Contaminated area. Warning. Priem ťa. Hostiles inbound on your Idú, rýchlo. Už idú. Vrátim sa. No počkaj, teraz musíš sanky, Áno. Rýchlo. Kde si? Ja môžem viac pištolkou strieľať vlastne. A mňa to môžem položiť. Beriem to, dobre? Ber. O boha, aké rany dostávam. Čakám to pri mne. Uteč. Chcel som to položiť. Musím dať lekárničku. Ustup. Díky. Ja tu pozbieram veci.
Granát. Berem ten komponent. Bože, neviem ísť rýchlejšie s tým. Á, pomaly s tým ide. Hostiles inbound on Už your idú, position. zhora! Hodně prebíjali tak. A musel ho vnať od nosi. Ach, bože, kým tam dojdem. Cleaners? Hovorí, že clean, idú. Skade? To dole. Už sú tam. O boha, ja som omylom skočil? Prebijam. Šieren je tam. Idem ho obehnúť, dobre? Choď, ja udržím. Dobrá. A čo, musíme ešte koľko vydržať? Ide posily? Zľava. Počkaj. Z hore sú. Idú. Idem tu náľavo. Tu je pri mne so sekerou. Díky. Dole jeden, pod tým aj Dole spomeneme tom. Sakra, nabíjam. Hore minus. To dole nevidím. Teraz spomeneme tom uteká a dostal, vybuchne. Dobre. Warning. Hostiles inbound on your position. Ďalší. Dozadu, zhora. Moment, granát. Ani toho nezastavilo. Že tam granát. Idem hore. Idem dole. Dali sme ich? We don't have anyone else on Dobra. site. Ešte ďalší. To pri tebe. Za tebou. O, to je riadny. Preč. Doba, do sekerov. Díky. Blíži sa po mojej strane. Preč. Bež hore. Idem ťa z vrchu. Tam tiež hore. Ten veľký, ja ťa kryjem zľava. Z tvojej ľavej. Ja vstrieľam do chrbta. Kurník, kým nabijem. Teraz do chrbta. Vydrží to tak posne. Keď sa presunú. Ty vole, ten kokos nesie. Dobre, o chvíľu musím utekať, takže rýchlo. Aha, ale on nie je buchnulen. Nejdujem. Tu ten armor dáme dole, potom už pôjde ľahko. Áno, už to sme mu dali, sakra. Sme mu dali armor. A ten jeho oheň je dosť hustý. Už dostáva rany. Ty vole, ten má riadny upgrade na to. Pomoc! Musím ísť dole, počkej. To sa mu ten granát. Ja zatiaľ nabíjam, len zatiaľ ide po mne. Ideme. Jo, super. Čo nechal? No, ty ideme naspäť a počkaj, prestrelka zase, už sú tam, vidíš ich? Alert. Intercepting JTF radio traffic.
taking too long on fire. Ale dáva to, vieš, nedáva to jak je to debič, ale proste keď to mám bloky, tak to dáva viacej čísel ukáže, možno to viac miest trafí na to, že. Tracking signal. Analysis complete. Uploading coordinates. Dostali sme ich? Dostali sme ich. Ja musím ísť porozprávať. Without you, I would have been dead. Hopefully that'll make them think twice about hitting the next JTF patrol they see. Tam vnútri niečo je. Warning. Hostile forces approaching. Ďalší, odkiaľ? Dozadu. Vidím. Bože, že civilista sa do toho tam zaplete. Ja potom civilistovi som strieľal. Stali. Hostile forces approaching. Ďalší? Z druhej strany. Myslíš? Neviem, neviem. Neodtiaľ idú zasa. Stojí z toho miesta? Stojí z toho. Sekerov? Ostal. Na ľavej strane. Ostal. Target is secure. No more hostiles detected. No more hostiles. Už tu mám to fialové. Počkaj, čo sa tu deje? Nepriatelia! Počkaj, prekvapme ich. Pripravení? No. Raz, dva, tri. Bacha, nie, tam je civilist. No dobre, ešte sa nedá civilistov zraniť. Jeden uteká. Dobre. Dobre, ja chcem hlavne svoju snajperku skúsiť, či bude vôbec dobrá. Počkaj. Kontakt, vydrž, dám ho. Ešte jeden zasiel. Dobrá. Ešte jeden tu je napravo. Ďalší. Som mi dal, že som videl dvoch. Ďalší vybehnú. Merla. Dobre, je to slabota. Ale aspoň som to skúsil. Počkaj, volá čo vyskúšam na ňom. No skúsil, rýchlo. Viem, že sa musí tomu ukázať, alebo to ako začne sa mu strieľať. To je príliš slabé. No nič, vyskúšal som ju aspoň. Počkaj, zmením zbranie. Dobre. Čistenie mi to tu není, aby to pobrali. Exiting the contaminated area. Už to sa strieľa, poďme sa pozrieť, čo tam je. Oni sú tuto, vnútri, vpravo, nepriatelia. Dobre, to je priateľské. Teraz, neviem čo sa stalo, mám 9 FPS. Wow, kto? Zľava. Mal som ale 5 sekúnd 9 FPS. Počkaj. Ježiš, strieľajte po ňom. Ešte. Jaký damage mi dal? Čo bolo? Mi tak skáču predzameriavať, že ešte friendly fire dám zase. A medzi 6 byť teraz rogue, no to by som nechcel. Potrebujem Dark Zone Key. Dobre, teraz ideme ďalej. Keď tu hľad čo ukazuje, nechci to zobrať, či zobral som to. Discovered, dobre. Poďme skôr, než toto sa zomelí náhodou nejako. Moment, idem. Otvoríme palbu? Ja som pripravený. Ja tam hodím aj turret. Dobre, povedz kedy. Poď.
Pod Máme nami. všetkých? Pod nami, aha, to je ten líder. No už nie. Hostile HQ Dobra. neutralized. Ostalo Ečky. Pozerám. Pripravený? Poďme. Ideme? Biohazard Poďme, warning. poďme. Entering contaminated zone. Transmissions jammed. Sú tu aj ďalší. Proximity coverage only. Hello, mám. Backup activated. System rebooted. Fajnie, że jest voice chat, nie? Ja si Warning, No, dám guys. entering dog zone. Dobre, môžem. Tam je, poď, tu sú. Podobny sprzęt miał tutaj. A Rusy počujem. Ale za zóny voľaký retard. Poď, tu ich šprintuje 8-6. Tu ich vidím, sedmičky. Počkaj, to sú Poďme vládu strieľam. asi hráči. Au, aké rany dostávam. Ale tam ide NPCčka po mne strieľam. Flashbang som dostal, nevidím. Ty to sa ako kolže ten? To má lag, alebo to je cheater? To si videl? Ja vidím tam NPCčka. Dole Ja som utek... musel nahodiť ten skár, aby som mal zamiesto krčka, ale Hej, nemočnať. dole utekli hráči. No keď mu dám hlavu, tak mu to dá extrémny damage. Skárom. Dobre, takže kde si teraz? Nevidím ťa. Tak neviem. Kam ideme? Tam je on, voľaký NPCčko bol samý. Tuto pod nami sú. Ja si vláde do metra, tu je vchod do metra. Tu je vchod do metra. Hej, tuto celý čas som ťa hovoril, že tu vľavo, tuto. Ale tu je. Aj- To je prepojené určite. No dobre, tak idem stade to. Ideme za nimi? No, môžeme. Warning. You are now entering a contaminated Tí area. sú strašne hlboko, na zdravie. Zase vystrieľajú. To je bacha, to je nepriateľ, to je hustý, ten je hustý. Dáme ho? Počkaj, mu dám tým skárom hlavu. No, daj. Dobre. Už jen tie vedia, ale o nás. Naraz sme to v tom istom kryte. Vidím ho, tu je. Jeden. Dobre. Tu je nejaký loot. Dobrá vesta, kľúč. Idem brokovnicou. Prídu tí červení, pozor. Ja som ho totálne rozhitoval s tým skárom, to je extrémne, keď ho strieľam. Dostal to. Doraz ho. Snažím sa, ale stojí mi tam voľakšie. Doraz už mám málo úplne. Jo. Agent has been neutralized. Haha. Ešte je tam jeden, a jeden je ešte nahitovaný. Počkaj. Dobre. Ideme po ňom. Tu je dole, počkaj, tu je. Je tu. OK? Tam, sleduj, počkaj, či nie je tam. Počkaj, sledujem, či nejde z hora náhodou. Je aj tu dole. Tu aj dole, aj hore. Ten hore uteká. No, on tam strieľa tam hodí. Ešte tam je on na elita. Uteč. Dorazme ho. Bože, ten znes je strašne veľa. 2000 drevničky dostrelím do ksichtu. Pozor, aký dúl to dáva extrémne. O, bacha, sakra, plyn, preč. Teda vypari. To ten debil tam hodil. To je somar. Čo to vybuchuje? To tam ten furt hádže z vrchu, ten jeden. Ten červený. Ideme preč odtiaľto? Mám poďme tuto asi hore by som išiel. Ale nevidím odkiaľ to hádže. Dobre, poďme hore, poďme preč.
Voľaký holosaj dá voľaký backpack. Máš voľaké veci, čo by sa ešte oplatí hodiť do neho? Už hej, už hej. Tak ideme. Mali by sme vypadnúť, poďme, vypadnime odtiaľto. Tu je hore cesta. Exiting Veľká the streľba contaminated extrémna. area. Á, sakra, elit... Nie, to nie sú elit, to som klasik. Ježišo. Áno, brokovnica je slabá na diaľku. Dal som ich. Tu ešte ide na boku. Dal si obidvoch? Dal som obidvoch. A ešte tu zadu. Vidím. Dobíjam. Dobre, pomohli sme aj hen tomuto. Potom aj oni, normálne. Jen tam je extraxná zóna, ideme? Ideme. Za nami počujem kroky. Dobre, to je dobrý. A už niekto aj zavolal, tak môžeme im pomôcť. Poďme. Zase na tú istú strechu. Poďme tam rýchlo, už sa strieľajú. Oni tam nestrieľajú hráči, máš tak trafy. S tým počítaj. Jedem cez teba rýchlejšie. Dobre, opatrne. Agent, I am inbound on your position. Ani že vidím 25 sekúnd. You got a Hey, hold bird on, Zore. inbound on your Hej, position. keep it calm. Brandy. Don't shoot. Teraz som ťa v hre nepočul. No, tak neviem. No, už je to. Oni som dobre tlačítko stačil. Nepriateľ? Dobre, nie, to je kľudný. Underway. Paráda. Uhú! Dobrá práca.